Vážené dámy, vážení páni, vítam vás na takom našom 0. ročníku prehliadky filmov odboru grafik digitálnych médií s tým, že v druhej časti by sme pokrstili film Štadión je tiež chrám, ktorý je vlastne spolu autorstvo kolektívu žiakov a bývalých žiakov našej školy. Teraz prosím na nášky alebo krstné, aby sa ujali svoje práce. Nech sa páči. Ale predávam aj slovo pani kolegy. Ďakujem pekne. Tak my sme najskôr hľadali spôsob, akým by sme pokrstili toto DVDčkom. A chceli sme nájsť spojitosť práve s tým názvom, že štadión je tiež chrám. Tak mierha preto, že teda kadidlo, ktoré sa veľmi často používa práve v chrámoch a v spojitosti so športom to má byť práve táto botaska, ktorá nie je takou obyčajnou botaskou, ale je to botaska, ktorá mne pomohla alebo priniesla mi šťastie na medzinárodnom maratóne mieru práve v minulom roku. A vlastne ja ako krstná by som mala niečo zaželať, lebo my už teda s Patriciou niečo zaželala tomu nášmu krstňatku. A vlastne želám mu, aby to bolo nejaké najpredávanejšie DVDčko, ktoré je nepredajené, by bolo smiešné. Tak ja mu želám, aby mu táto botaska a nechá priniesli také šťastie ako mne na medzinárodnom maratóne mieru. A nech vlastne šíri tú myšlienku, pre ktorú bolo natočené, a nech prináša mier medzi národmi a medzi fanúšikmi. Toto sa bude raz na burzách predať.